Oveľa drahší je ten čas, ktorý v podstate ten človek strávi tým, že ho niečo bolí, že je PN, že má proste tie dlhodobé problémy, ako ten čas možno, ktorý by strávil s tým fyzioterapeutom. Aj ten zdravý človek, ktorý trpí nejakou úzkosťou, nejakou depresiou alebo teda nejakými psychickými problémami, tak ten pohyb je proste prospešný. Fyzioterapia nie je vyslovene len o tom cvičení, ale v takej komplexnej starostlivosti o to ľudské telo. Vlastne pacientka, ktorá mala nádor chrbtice, ona už bola zoperovaná, už to bola to štádium vlastne liečby, kedy sa naozaj stavila na tej nohy a vlastne vracala do toho života. Veľmi je to zlepší kvalitu života, pretože dokáže fungovať, dokáže si trošku zacvičiť, dokáže sa pouvoľňovať. Už je vlastne edukovaná na to, že čo vie spraviť preto, aby bolo lepšie, aby sa cítila lepšie, aby nemala bolesť. Ahojte a vítajte pri ďalšej epizóde videopodcastu Viliu, kde sa nebojíme hovoriť o onkologických témach. Mojou dnešnou hostkou je fyzioterapeutka Nikola Janceová, ktorá sa venuje aj onkologickým pacientom, ktorí sa snažia nájsť svoju cestu k svojmu telu a opäť mu po chemoterapii alebo onkologickej liečbe dôverovať. Nikola, vítaj. Ako sa máš? Mám sa dobré, ale rýchlo, samozrejme, taká trošku hektická doba, koniec roka, čiže je toho už relatívne dosť, takže teším sa na voľno. Tak, poďme sa porozprávať. Ľudia budú mať konečne príležitosť možno na viacej pohybu, tak sa možno aj dozvedia niečo zaujímavé. Poďme na to. Ako som v úvode spomínal, si teda fyzioterapeutka, tak možno ako si sa začala venovať práve takomuto odboru? Čo ťa k tomuto priviedlo a čo ťa na tom najviac baví? Fyzioterapia bola za začiatku trošku taký náhodný obor pre mňa, pretože pôvodne som vyšla z chemickej školy a aj som teda študovala chvíľu na STU, takže naozaj to je veľký skok od tej chémie v podstate ku tej fyzioterapii a do toho zdravotníctva, ale v podstate motiváciou pre mňa bolo naozaj taká tá vízia práve vždy ťažších pacientov, že mňa zaujímalo to, že ako sa tí ľudia reálne postavia na nohy, že keď majú nejaké ťažšie úrazy, autonehody a podobné veci, takže naozaj ten fyzioterapeut dokáže spraviť ten proces alebo dokáže im pomôcť v tom, aby sa naspäť vrátili do toho života alebo zlepšiť kvalitník, vlastne zlepšiť ich kvalitu života. A aký je rozdiel medzi fyzioterapeutom a fitness trénerom? To je veľmi dobrá otázka a ešte by som pridala k tomu, že možno, že ešte medzi masérom, k čomu sú fyzioterapeuti veľmi často prirovnávaní. Je to naozaj o tom, že vlastne tá fyzioterapia dnes je obor, ktorý dokážeme porovnávať vlastne aj s tými medicínskymi obormi. Takisto ako máme nejakého ortopéda, ako máme neurológa, tak máme aj fyzioterapeuta, ktorý sa napríklad viac špecializuje na ortopedických pacientov, neurologických alebo práve možno tých onkologických pacientov. Čiže tam je ten veľký rozdiel toho, že fyzioterapia nie je vyslovene len o tom cvičení, ale fyzioterapia je o takej komplexnej starostlivosti o to ľudské telo. Naozaj už od tej predoperačnej starostlivosti po starostlivosť v rámci napríklad toho procesu liečby až po pooperačnú starostlivosť a naozaj vlastne uvádzanie toho človeka do takého bežného života aj po ťažších ochoreniach. Napríklad ten fitness tréner alebo teda nejaký kondičný tréner nám môže pomôcť potom a tá multidisciplinárna spolupráca tam samozrejme je žiadaná. Pretože keď ten človek už naozaj prichádza do nejakej lepšej kondície, tak prečo by ho ten tréner, ktorý sa vyzná, nemohol prebrať a nemohol s ním vlastne ísť do takého náročnejšieho tréningu. Je to úplne v poriadku. No a teda si spomínala, že tá fyzioterapia zachádza teda až do tých medicínskych oblastí. To znamená, že aký typ vzdelania tam je potrebný? Fyzioterapeut má bežne na Slovensku buď bakalárske alebo magisterské vzdelanie. Je to normálne v rámci zdravotníckej fakulty, čiže je to bežne vysoká škola, nie je to žiaden kurz alebo nie je to iba stredná škola. Čiže v podstate klasické 5-ročné štúdium, pokiaľ je to fyzioterapeut. Magister prípadne, ak tam má ešte nejakú špecializáciu, tak sú to ďalšie prídavné 2 roky. Tak to je celkom potom, že naozaj tí ľudia musia byť tí špecialisti na to, že to nemôže hocikto teda vykonávať. Dobre, poďme teda hovoriť, však sme onkologický podcast, teda pracuješ aj s tými onkologickými pacientami a že prečo vlastne takáto špecializácia, ako sa to k tebe dostalo? Mňa vždy, ako som už povedala, tak zaujímali také tie náročnejšie prípady, čiže prešla som si trochu cez nejaké neurologické diagnózy, neurologické ochorenia, ale tá onkológia ma vždy nejakým spôsobom lákala. A v podstate, čo sa týka pacientov, tak som sa k ním dostala veľmi, veľmi náhodne, že sa mi tak
zjavili v ceste. Najskôr to bola vlastne pacientka, ktorá mala nádor chrbtice a tam ja som už vlastne prevzala v štádiu, kedy ona už bola zoperovaná, už to bola to štádium vlastne liečby, kedy sa naozaj stávala na tie nohy a vlastne vracala do toho života. Čiže to bola taká moja úplne prvá skúsenosť a v podstate taká najintenzívnejšia skúsenosť, ktorá mi ukázala, že čo všetko sa dá s tou fyzioterapiou dosiahnuť, bola práve jedna moja známa, ktorá mala Hodgkinov lymfóm a v podstate ona skončila veľmi zle. Ona naozaj skončila tak, že dostala sa do štádia, že má vlastne fibrotizáciu dolnej končatiny a vlastne nohu, na ktorej je vlastne elefantiáza, čo znamená to, že tá končatina je zhrubnutá, je oveľa zväčšená oproti tej druhej končatine. V jej prípade to naozaj by som mohla povedať, že bol možno že aj dvojnásobok tej zdravej končatiny. Čiže ona bola v stave, kedy tú nohu mala úplne výstretú, nedokázala ju zohnúť, pretože tam bol okrem iného, sa tam prihodila vlastne aj zlomenina stehennej kosti, čiže naozaj tá noha bola, alebo teda je aj plná zrastov, aj vlastne neohybná. A stala sa tam taká vec, že vlastne ju viac menej všade odmietali, pretože tým, že ona nemohla tú nohu zohnúť, tak s ňou nechceli či cvičiť, alebo teda nejakým spôsobom sa jej venovať, lebo nevedeli, čo s ňou majú robiť. A my sme len tak medzi rečou veľmi, veľmi náhodne sa začali spolu o tom rozprávať, že dobre, veď poďme skúsiť niečo, že neviem úplne, čo dosiahneme, ale poďme to proste skúsiť. A to bol vlastne jeden z takých tých prípadov, kedy naozaj rada s tými ľuďmi niekedy len tak skúšam a robím to v podstate úplne dobrovoľne v rámci svojho času, lebo chcem vidieť ten výsledok, že vlastne, že čo to prinesie. A toto bolo naozaj taká veľmi pekná skúsenosť, že ona behom proste dokonca týždňov až potom neskôr mesiacov z toho, že sa nevedela vlastne, alebo teda z toho, že sa hýbala len po dome a vyšla trochu na záhradu alebo vlastne neopustila tú bránu, tak behom naozaj toho času, kedy dodržiavala terapiu, dodržiavala veci, ktoré sme si povedali, plus sme tam vlastne dali aj nejaké podporné tejpovanie, nejaké podporné uvoľnenie tej nohy, tak ona mi písala úplne nadšená, že ona už dokáže prejsť kilometr, že ona dokáže ísť na hodinovú prechádzku postupne, že ona odfotila sa mi s krovinorezom, že pokosila záhradu a to bolo, že wow. A vtedy som si povedala, že OK, že asi aj v takomto stave naozaj to proste stále ten zmysel má, že aj keď jej už povedali, že tak už nevedia, že čo s ňou majú robiť alebo nechcú s ňou robiť, tak ten výsledok tam bol že obrovský, hej, že napriek tomu, že s tou nohou do budúcna nespravíme nič, v zmysle toho, že by sme, pokiaľ by sme ju doslova nevymenili, hej, tak už ju nedáme do rovnakej kondície, ako je tá zdravá noha, ale veľmi je to zlepší kvalitu života, pretože dokáže fungovať, dokáže si trošku zacvičiť, dokáže sa pouvoľňovať, už je vlastne edukovaná na to, že čo vie spraviť preto, aby jej bolo lepšie, aby sa cítila lepšie, aby nemala bolesti, dokonca schudla, hej, znížili sa nám tie lymfedémy, zmenšil sa tam objem, ktorý sa ona tá pravidelne merala. Vidí to aj na oblečení, že to oblečenie proste oblečie, ktoré neobliekla predtým, čiže naozaj ten rozdiel tam je viditeľný aj v takýchto prípadoch. Tak to je super. A s akou takou najčastejšou diagnózou chodia k tebe títo onkopacienti? Že to väčšinou po tej operácii, alebo aj tí, napríklad, čo majú tú chemoterapiu a že chcú tam nejaký ten pohyb do svojho života priniesť, alebo ako to máš? Veľakrát sú to pacienti už potom, ktorí absolvujú chemoterapiu, čiže už ako keby v takom tom ďalšom štádiu tej liečby. Sice ideálne by bolo, aby tí pacienti už naozaj prichádzali či po tých operáciách, alebo už pred tými operáciami, kedy v podstate dokážeme ako keby spraviť ten proces toho, že už ako keby tú samotnú prípravu aj toho tkaniva, aby sa ten človek cítil lepšie, prípadne pri karcinomu prsníka vlastne nejaké opracovanie toho hrudníka, pouvoľňovanie, trošku zlepšenie dýchania, vlastne ako keby prípravu na ten ďalší proces, ktorý tam prichádza. Čiže čo sa viac stretávam, tak sú to naozaj vlastne skôr ženy, ktoré majú buď karcinom prsníka, alebo potom sú to aj pacientky, ktoré vlastne majú vyššie štádia rakoviny. Mala som niekoľko pacientiek v 4. štádiu rakoviny, kde to bol pre mňa pri prvej skúsenosti veľmi taký zvláštny pocit, lebo som si vždy myslela, že pacient v 4. štádiu rakoviny už je naozaj ten pacient, ktorý len leží na tom lôžku a v podstate je nefunkčný. Až kým som sa s tým nezačala reálne stretávať a zistila som, že vlastne tí ľudia sú funkční, dokážu normálne žiť a bežný človek by vlastne nevidel na nich, že sú v 4. štádiu rakoviny. Čiže to bol pre mňa taký ten wow moment a presne to zistenie toho, že
treba stále s tým niečo robiť a netreba sa pozerať na to, že vy ste už v 4. štádiu, tak ako ruky preč a už nebudeme s vami nič robiť. Je to pre teba aj trošku také emotívne, alebo vieš byť taká profesionálka? Emotívne asi dnes už nie, ale určite sa mi stali také tie momenty, kedy prišla pacientka, kde sme prvotne riešili neurologický nález a postupne vlastne sa tam ukázali aj iné veci a došla napríklad s tým, že jej zistili, že má nádor na mozgu. A to bolo emotívne, pretože ona došla s tým, že no viete čo, mne zistili, že mám nádor na mozgu a mám to povedať teraz svojej dcére a ja som zostala, že tak ako toto fakt nie je otázka pre mňa. Ale tým, že už sme spolu dlhodobo pracovali, tak to bolo, určite niečo zanechalo na mne, pretože predsa len ten moment toho, že ten človek naozaj nevie doprava doľava, že čo má spraviť a teraz čaká od vás tú odpoveď a vy viete, že mu nemôžem jej dať tú odpoveď na to, že či to má povedať, to je proste rozhodnutie na nej. Uh-huh. Keď sa tak zamyslím, že vlastne o takej nejakej fyzickej aktivite, alebo aj o tom, čo ty hovoríš, sa hovorí veľmi málo, hej, v spojitosti s tou onkoliečbou, že ako sa tvoji klienti vlastne o tebe dozvedia, ako na teba naďabia, že vôbec rozumejú tým benefitom, ktoré im to môže priniesť, takáto aktivita. Väčšinou je to na odporúčania. Zväčša veľmi málo sa mi stáva, že by ten človek prišiel len tak z internetu alebo z toho, že si vlastne našiel kontakt. Väčšina tých pacientov je takých, že sú to rodinní príslušníci už mojich pacientov, ktorí proste boli doporúčení ku mne, aby prišli a v podstate chcú s tým niečo spraviť. Pretože okrem toho, že majú samotné nejaké onkologické ochorenie napríklad, tak je tam veľa takých tých pridružených problémov, alebo teda sekundárnych, ako sú rôzne bolesti chrbta, bolesti tela a podobne. A samozrejme záleží aj potom, aké to je štádium, lebo ak tam máme aj nejaké metastázy v kostiach a podobne, tak ono treba s tým trošku inak pracovať. Ale z hľadiska tej fyzickej aktivity, tak ono predsa len pri tom onkologickom pacientovi dnes už máme trošku iné výsledky štúdií, ktoré nám vlastne ukazujú to, že ten fyzický pohyb a reálne nejaká aktivita je pre ňo veľmi podstatná. Čiže veľa sa naozaj doporučujú aj silové tréningy, ale samozrejme v závislosti od stavu daného pacienta. Čiže nie je to o tom, že teraz bude zdvíhať ťažké činky, ale je to postupné zvyšovanie fyzickej kondície. Lebo potom nám to ovplyvňuje zároveň aj tie sekundárne príznaky, ktoré môžu byť rôzne bolesti toho tela. Čiže preto je pre nich dôležitý a samozrejme je dôležitý aj po tej samotnej liečbe, lebo vo veľa prípadov aj v rámci tých štúdií, ktoré máme dnes možnosť vidieť, sa nám ukazuje, že je tam ako keby menšia návratnosť potom aj toho ochorenia. Čiže preto samotná tá fyzická aktivita je pre nich už doporučovaná. Ono v minulosti to tak úplne nebolo a veľakrát sa hovorilo, že nemôžete nič robiť. A ako keby neboli možno také tie štandardy vyvinuté na to, ale teda dnes sa to uprednostňuje. Uh-huh. No a ty toho klienta musíš každého ako keby špecializovať ten prístup, že niekto býva unavený veľmi, hej, niekto možno psychicky nechce až tak bojovať, alebo možno sa viacej prieči, že je to také šité na mieru presne? Určite áno, pretože v podstate každý ten pacient je veľmi individuálny a ako si povedal, že každý má tú hranicu únavy niekde inde. A naozaj pri týchto či onkologických alebo aj rôznych neurologických diagnózach je presne ten faktor únavy veľmi podstatný, pretože nemôžeme ako keby prechádzať cez deň, aj keď ten pacient si povie, že ja ešte vládzem a ja chcem ešte niečo spraviť, ale naozaj keď už vidím na ňom, že je unavený, tak nemôžeme ísť za tú hranicu, ani nechceme. Je to úplne kontraproduktívne a v podstate ísť do toho vyčerpania nemá pre ňoho zmysel. Ale teda samozrejme sú tu aj také rôzne iné faktory, či je to nejaká potom zvýšená dýchavičnosť, alebo je to nejaké krútenie hlavy, alebo prípadne, že tomu človeku by mohlo prísť nevoľno, takže sú tam rôzne faktory, na ktoré treba dávať pozor a naozaj tú terapiu stupňovať veľmi opatrne. Záleží samozrejme aj, ako to má s chemoterapiou. Niektorí ľudia na to reagujú dobre, aj podľa toho, aký liek im je daný. Niektorí ľudia majú naozaj horšie reakcie, čiže samozrejme aj to, že by to nemalo byť v deň tej chemoterapie, alebo či to môže byť deň predtým, deň potom. Je to veľmi rôzne, čiže treba to nastaviť naozaj podľa toho a podľa vlastne tých špecifík toho pacienta. Uh-huh. A ako často sa tí klienti s tebou stretávajú?
To je tiež individuálne, pretože sú prípady, kedy naozaj z hľadiska ako keby takej nejakej edukácie ten pacient môže prísť iba raz, poučí sa, zistí, že dobre, môžem robiť toto alebo toto a stačí mu to, môžeme sa uvidieť za nejaký dlhší čas. Prípadne, ak sú to pacienti, ktorí chcú chodiť sami od seba na nejakej tej pravidelnej báze, mám pacientov, ktorí chodia aj každý týždeň, že vyslovene majú to v rámci aj takej tej svojej mentálnej terapie, majú to do toho proste nejaké jemné uvoľnenie, aby to neboli nejaké silné mobilizačné veci alebo teda nejaká v úvodzovkách tvrdá terapia, manuálna, ale proste len také vyslovene ako keby na uvoľnenie aj tej hlavy. Uh-huh. No je všeobecne známe vlastne, hej, že tá hlava a tá myseľ vlastne podporuje aj tú liečbu, ten úspech tej liečby, že badáš to? Na tých pacientov, že vlastne tou fyzickou nejakou námahou, pohybom, že sa im vlastne možno vyčistí tá hlava, že sa uvoľnia, ako si hovoríš, že možno majú väčšiu chuť možno bojovať, alebo tak, že badáš tam to zlepšenie, keď máte viacero tých sedení za sebou? Určite áno, lebo v podstate vo všeobecnosti nie len pri pacientovi alebo teda pri človeku, ktorému niečo je, ale aj ten zdravý človek, ktorý trpí nejakou úzkosťou, nejakou depresiou alebo teda nejakými psychickými problémami, ktoré v dnešnej dobe majú už snať všetci, tak ten pohyb je proste prospešný. Naozaj vyčistí tú hlavu, sú tam nejaké endorfíny a predsa len celkové také prekrvenie, zlepšenie nálady, takže určite áno. Určite to lepšie, ako keby proste len sedeli, nerobili nič a zároveň tam samozrejme prichádza aj určitá atrofia potom toho svalstva, odchádzanie toho tela, čiže ono to ide všetko ruka v ruke. A je ten fyzioterapeut trošku aj tak psychológ? Určite áno a to je zase vo všeobecnosti, nie je to len, dajme tomu, že pri onkologickom pacientovi, ale veľakrát naozaj tí ľudia prídu a je to o tom, že majú proste ten svoj 10-minútový monológ toho, čo všetko sa im v živote stalo, až kým začnú niečo robiť, ale je to úplne v poriadku, pretože oni potrebujú zo seba dostať niekedy to napätie, aby dokázali sa nastaviť na tú svoju terapiu a v podstate potom už v rámci tej hodiny normálne fungovať. Uh-huh. No a tá fyzioterapia teda vlastne sa sústredí len na ten pohyb, alebo je tam ešte niečo navyše? Teda možno tá psychoterapia, ako si hovorila, ale že možno aj nejak tak usmerniť, čo sa týka možno životného štýlu, alebo... Určite áno. Fyzioterapia je kombinácia viacerých vecí, ale stále. Nebavíme sa o tom, že je to len o cvičení, pretože v rámci tej fyzioterapie, už ako som hovorila, že máme tam aj nejakú pooperačnú, predoperačnú starostlivosť a sú to veci, kde my dokážeme riešiť napríklad aj jazvu. Vieme tam riešiť prevenciu lymfedému, vieme tam riešiť samotný lymfedém, keď už nastane. Čiže aj nejakú edukáciu tých pacientov, potom ďalej u tých urologických pacientov, alebo teda aj pri mužoch, ktorí majú problémy s prostatou, vieme tam zase riešiť tú inkontinenciu moču. Čiže je to viacero vecí a stále to nie je vyslovene len o tom, že idem si zacvičiť a aby tí ľudia, lebo niektorí ľudia reagujú na slovo cvičenie aj negatívne, že v podstate ja nevládzem cvičiť, čo by som mal cvičiť, ale naozaj to cvičenie pri ľuďoch, ktorí aj nevládzu, tak môže byť len o tom, že dýchajú. Len to, že v podstate dýchajú, dokážu sa uvoľniť, dokážu si pouvoľňovať tú hlavu. Ja napríklad veľmi rada používam aj to, čo v podstate súvisí aj s tým určitým druhom psychoterapie, že keď tí ľudia dýchajú, tak dajme tomu, že ležia na chrbte a držia si vankúš v rukách. Hej? A prečo si myslíš, že držia ten vankúš v tej ruke? Alebo teda prečo objímajú vankúš? Ja neviem, ako objatie? Lebo im to vytvára bezpečie. Uh-huh. Že to je presne o tom, že vidí, že keď tí ľudia majú len tak položené ruky a nevedia čo so sebou a teraz by mali dýchať, tak sú takí všelijakí. Ale keď si zoberú ten vankúš, tak reálne sa uvoľnia. Či je to žena, či je to muž, tak naozaj to veľmi pozitívne vplýva. Aj keď sa ma spýtajú, že prečo to je, prečo to mám robiť aj bezpečie, tak oni zostanú takí spokojní, že naozaj ako veľa ľudí to robia aj doma potom. Uh-huh. Ja som tu mal Viktora Olivu, ktorý sa tiež zaoberá týmto pohybom. A on práve vlastne pri tej chemoterapii, že vlastne ten pohyb tým, že prekrvíte to svalstvo, že vlastne potom tá chemoterapia sa vie lepšie dostať k tým správnym bunkám. Uh-huh. Takže aj z tohto pohľadu. Určite áno, sú v podstate dnes už o tom štúdie, ktoré to dokazujú a ktoré v podstate hovoria aj o tých rôznych neuropatiách, ktoré vznikajú po tej chemoterapii, čiže ako by sa dali obmedziť, čiže určite áno. Chcem som ešte nadviazať, si hovorila o tej multidisciplinárnosti, že teda je tam zapojený onkológ, psychológ, chirurg a tak ďalej, že tí v podstate si možno
ako by som to povedal, ty si v nejakom kontakte s nimi, že alebo vieš naväzovať na to, čo oni už dali nejakým spôsobom, alebo vlastne funguješ solo, ale na základe nejakých informácií od toho klienta vieš možno posúdiť, že OK, že tento má možno takúto diagnózu a toto mu bolo odporúčené a teraz na základe toho ty prispôsobíš, alebo že či je tam možný aj akože nejaký priamy kontakt s týmito osobami, či je vôbec. Nie sme tak ďaleko asi ešte. Ešte bohužiaľ nie. Ono naozaj tá multidisciplinárna spolupráca by bola výhra. Keby to tak naozaj fungovalo, bolo by to super. Ale zatiaľ to je naozaj na báze toho, že v podstate máš nejakú dokumentáciu lekárskú, ktorú si môžeš prečítať, ktorú si môžeš teda pozrieť a na základe toho aj informácie od pacienta ďalej postupuješ. Ale myslím si, že toto sú veci, ktoré teda dúfam, že do budúcna sa nám podarí sa nám väčšia tá komunikácia práve s tými lekármi, aby tú fyzioterapiu brali naozaj ako súčasť tej liečby a to, že dokážu tomu pacientovi zlepšiť tú kvalitu toho života a v podstate dokážeme ako keby tou spoluprácou dosiahnuť oveľa viac ako tým, keď každý budeme pracovať len samostatne. Lebo je to naozaj o tom, aj tí pacienti to vnímajú, že áno, samozrejme podstatná je tá liečba a to, aby sme sa zaoberali tou liečbou, ale zároveň proste im tam chýba ten kúsok toho puzzle, že potrebujú ešte niečo ďalej, aby v podstate dokázali ten svoj stav nejakým spôsobom riešiť. A ty si spomínal teda, že chodí viacej žien k tebe? Áno, v podstate je to skôr. A čím to je? Že tí muži ťa možno tak menej vyhľadávajú. Úplne asi neviem úplne na toto odpovedať, že prečo to tak je. Tie ženy sa možno, že viac o seba starajú, možno, že je to kvôli tomu, že ako keby viac chcú riešiť ten svoj daný problém, že ten muž je taký, že nechce si možno až do takej miery priznať, že potreboval by ešte toto alebo toto a veľakrát sa mi stane, že keď mi prídu aj tí muži po nejakých ťažších zákrokoch, tak sú takí, že vlastne chcú niečo vyskúšať, ale nevedia presne, že ako by to malo vyzerať, že čo vlastne od toho očakávajú, len idú vyskúšať. Tie ženy prídu skôr s takým ako keby jasnejšou víziou toho, že čo očakávajú, čo chcú. Ale prečo to tak je, neviem. Podľa mňa aj taká slabá osveta, pretože si myslím, že veľa tých mužov napríklad nevie, že môže riešiť nejaké vlastne tie sekundárne problémy, ktoré nastávajú, či je to teda nejaká inkontinencia moču, alebo teda, že aj v rámci nejakého oslabenia toho tela im môžu vznikať problémy, napríklad v rámci bolesti chrbta alebo iných vecí. Čiže možno, že aj taká trošku nevedomosť ešte stále. Tak dúfam, že dnešný podcast k tomu pomôže to trošku zmeniť. Dobre, možno keď by niekto chcel začať doma cvičiť, napríklad podľa YouTube, alebo že mu niekto povie, je to tá správna cesta, alebo je lepšie vyhľadať proste profesionálneho fyzioterapeuta? Na YouTube máme aktuálne veľké množstvo videí a naozaj formáty, ktoré sú aj dobré a naozaj edukačné a proste tým pacientom vedia pomôcť. Už dnes sa to robí trošku aj viac cieľene. Ale určite by som doporučila tým pacientom, aby aspoň to jedno sedenie absolvovali u toho fyzioterapeuta, ktorý ich vie trošku nasmerovať a keby aj do budúcna chceli robiť to, že chcú si pozrieť tie videá, chcú ísť podľa nejakého konkrétneho cvičenia, tak aby si vedeli povedať, že dobre, tak toto môžem spraviť, toto už spraviť nemôžem. Čiže určite by som im odporúčala, aby absolvovali aspoň taký ten úplný základ s niekým, kto sa vyzná, a ktorý by ich edukoval na to, že aký obsah majú vyhľadávať. Lebo naozaj veľakrát ten obsah je taký kontraproduktívny, že tí ľudia začnú niečo robiť a skôr si ublížia, ako to, že si pomôžu. A keby niekto chcel ísť na fyzioterapeutovi, tak je to tam akože plne hradené tým klientom, pacientom, alebo je to aj trošku nejaká pomoc z poisťovní? U nás to funguje tak, že pokiaľ ideš k fyzioterapeutovi do nemocnice, tak to máš samozrejme plne hradené, kde sú ale oveľa dlhšie tie čakacie doby. A potom samozrejme je to tá súkromná sféra, ale tam je to teda bohužiaľ u nás stále ešte plne hradené tým pacientom. V Českej republike je to čiastočne hradené už aj poisťovňou. Majú na to trochu iné pravidlá, ale teda u nás sa to na poisťovni nevykazuje, čiže je to plne hradené. Možno taká otázka, že vlastne je to dostupné? Lebo mnoho ľudí vlastne možno aj preto to nemá na to, tie peniaze, ale možno, že to nie je až také drahé. Ja si myslím, že tá fyzioterapia stále je relatívne dostupná. Samozrejme záleží na to, že kam ideš, ku komu ideš. Tie ceny sú rôzne, nie sú jednotné, ale myslím si, že oveľa drahší je ten čas, ktorý v podstate ten človek strávi tým, že ho niečo bolí, že je PN, že má proste tie dlhodobé problémy, ako ten čas možno, ktorý by strávil s tým fyzioterapeutom. Lebo veľakrát sa stane to, že tí ľudia sú
pokiaľ by sme sa bavili o takej tej bežnej populácii, že sú niekoľko týždňov na penke, dajme tomu, že s bolesťou chrbta, ale keby navštívili párkrát toho fyzioterapeuta, tak by sa tá doba oveľa viac skrátila, alebo v podstate by ich to toľko neobmedzovalo, ako ten čas a vlastne tie peniaze, ktoré stratia práve ako keby tou penkou. Čiže myslím si, že to je dostupné a zároveň myslím si, že nie je hanba sa ani spýtať, čiže naozaj keď potrebujú prípadne tí pacienti poradiť a dajme tomu, že boli by to napríklad aj tí onkologickí pacienti a teraz si poviem, že že už predsa len tá liečba ma veľmi vyčerpala a už proste nemá ani tá rodina nejaké prostriedky, tak zdvihnúť ten telefón, napísať ten mail a poradiť sa, že viete čo, tak nemáme síce tie prostriedky, ale chceme sa vás spýtať, že tak čo by sme mohli spraviť. A myslím si, že v takejto situácii nemá nikto nejaký extra veľký problém, pokiaľ si nájde chvíľočku času, aby s tými ľuďmi trošku komunikoval. A tak pre predstavu, že v akej cena sa tu pohybuje? Vravel si od do, tak... Myslím si, že zhruba okolo tých 40 až možno, že 60-70 eur v Bratislave. Hej. Okay. A dostupnosť termínov je v pohode v tej súkromnej sfére? Dostupnosť je, pretože takto, čo sa týka Bratislavy, tak v Bratislave naozaj tých fyzioterapeutov už je veľmi veľa. A tým pádom tá dostupnosť tých termínov stále je, pretože... Jasné. Dobre, a keby teda chcel niekto začať cvičiť doma, že teda ide k tomu fyzioterapeutovi, povieš mu, budeš robiť takéto cviky, tak možno aké náradie alebo pomôcky by boli také vhodné mať doma? Myslím si, že reálne na začiatok nepotrebuje človek vysloviť nejakú výbavu alebo nejaké pomocky, ale pokiaľ by sme si chceli naozaj zašpecifikovať, tak ja osobne mám celkom rada takú malú overballku, loptičku, ktorú vedia použiť či na nejaké posilnenie nôh, rúk a podobne, že vyslovene je to taká tak vec, vieš použiť aj pri sedení za chrbát, čiže možno, že nejaká jednoduchá, ľahká guma, že toto sú také dve veci. Alebo prípadne naozaj stačí aj obyčajná stolička, z ktorej sa ten človek bude stávať, alebo teda ju využije na nejaké posilňovanie, takže, alebo fľaška s vodou. Že netreba nakupovať, stačí zobrať to, čo máme doma, naplniť fľašku vodou a v podstate už ju viem využiť ako nejaké činky. Jasné. Ešte by som sa vrátil k tým tvojim klientom, že vlastne aká je taká veková štruktúra, ktorá k tebe chodí, že máš to fakt, že že naozaj pestré, že k tebe prídu aj 60-70 roční klienti, alebo možno v strednom veku, ako sa to pohybuje? Ku tým seniorom, tak mám tam asi 3 seniorov, ktorí majú okolo 80 rokov, 80 až 82 rokov. Áno. Ale čo sa týka takej najčastejšej klientely alebo najčastejších pacientov, tak je to zhruba asi od tých 30 do 55 rokov. Ja riešim čiastočne aj deti, ale tých mám o niečo menej. Väčšinou sú to také tí deti v teenage veku, čiže prípadne nejakí športovci, ktorí v podstate majú teda problém s tým pohybovým aparátom, alebo teda sú to nejaké skoliozy, zlé držanie tela, kedy sa to snažíme trošku vykorigovať, aby v tom športe to bolo trochu lepšie, alebo teda nemali nejaké problémy, nemali bolesti, alebo prípadne do budúcnosti. Ale teda čo sa týka tej hlavnej skupiny, tak naozaj tých 30 až 55 rokov. Poďme teraz hovoriť o vyliečených pacientoch, lebo o tom sa tiež nehovorí veľmi veľa, že v podstate čo je z toho pohľadu pohybu pre nich také vhodné po ukončení tej liečby? Určite najjednoduchšie a pre mňa, že najobľúbenejšie chôdza. Lebo tam je dobré, aby ten pacient proste postupne začal chodiť, aby začal zvyšovať tú kondíciu a naozaj stačí len to, že začne chodiť na začiatok nejakých 10 minút. Aj keď nebude vládať plných 10 minút prejsť, ale keď keď tam bude mať len nejakú lavičku po ceste, sadne si na ňu a zase tých 5 minút sa vráti a postupne vlastne predĺžovať tú chôdzu, zvyšovať tú kondíciu, tak to je úplne to najjednoduchšie, čo môže každý pre seba spraviť. Čiže postupne sa prepracuje k 10 000 krokov denne. Áno. A tých 10 000 krokov denne to stále platí? Je to stále taká akože hranica? Taká na dobrý pohyb? Myslím, že už nie. Ja videla som teraz nejakú štúdiu, alebo teda nejaký taký príspevok, kde sa hovorilo o tom, že nie je to už to, že musí mať tých 10 000 krokov a to bude pre mňa to bono. A ja si osobne myslím, že naozaj tam je dobré aj to zvyšovanie tej záťaže, lebo keď spravíš 10 000 krokov a pôjdeš pomaličky, tak v podstate budeš ich robiť stále. Sice je to super, budeš sa cítiť fajn, ale nebudeš tam ako keby sa možno, že až toľko zlepšovať, ako keby na tej menšej vzdialenosti si v podstate spravíš to, že pôjdeš nejakou rýchlou chôdzou, viac sa zadýcháš a viac trošku tomu telu dáš, takže to by som nebrala ako takú dogmu úplne.
Tak povedzme si, teda spomenala tú chôdzu, ale že možno čo je ešte taký dobrý zdravý pohyb, že veľa som čítal o tom, že možno v takom staršom veku, že treba stále si udržiavať, po prípade aj budovať tú svalovú hmotu, že to je veľmi dôležité. Ja som teraz videl taký príspevok, že ženy, ktoré mali tú svalovú hmotu napríklad pri rakovine prsníka, mali až o 40% väčšiu šancu na plné vyliečenie. Takže možno čo je ešte okrem toho také vhodné, že aj plávanie, alebo behanie, alebo podľa veku? Určite áno, s tou svalovou hmotou máš pravdu, pretože a hlavne u žien je to veľmi dôležité, že už po tom 40., prípadne až 50. roku života by mali naozaj si trošku zvyšovať tú kondíciu, mali by zvyšovať tú svalovú silu, pretože tie svaly nám viac odchádzajú a presne keď sa stane potom, či sú teda choré alebo majú aj nejaký úraz, tak rýchlejšie sa môže stať to, že vlastne dojde ku nejakej zlomenine alebo k nejakému problému. Čiže naozaj to budovanie svalovej hmoty je veľmi dôležité. V tom vyššom veku, ako si spomínal, tam by som určite pracovala aj na nejakej stabilite a v podstate tam môžu potom prichádzať problémy s rovnováhou a to je tiež také veľmi dôležité, prípadne zamerať sa aj na precvičenie alebo vlastne posilnenie svalov pánového dna. Hej, čo sme sa zase rozprávali o tom, že máme tam nejakú inkontinenciu, ktorá sa vyskytuje či u žien alebo u tých mužov, ale tie ženy možno, že o tom viac hovoria a viac sa ku tomu ako keby priznajú, ale aj v tom bežnom živote sa to deje aj u tých mužov, aj pokiaľ nemajú nejaký problém. Ale určite ten silový tréning, že naozaj začať proste či s nejakým expanderom pomaly a potom to vlastne zvyšovať na tie činky. Ono to nie je o tom, že musia zdvíhať veľké záťaže, ale je to o tom, aby zapájali tie svalové reťazce, aby vlastne tie svaly sa viac posilnili. Čiže určite silový tréning, hej, chôdza, predĺžovanie chôdze a silový tréning, tá kombinácia je veľmi dobrá, prípadne zrýchľovanie tej chôdze. Hej, niektoré tie pacientky potom, keď už sa dostanú do lepšieho stavu, tak postupne môžu prejsť do toho behu, ktorý je tiež veľmi dobrý, ale samozrejme nie je pre každého. A povedz mi, ako je to s motiváciou? Lebo teraz sa blíži teda nový rok a veľa ľudí má rôzne predsavzatia, tak myslím si, že takto býva často aj pri tom pohybe, keď prídu k tebe a začnú, že ako tí ľudia si tú motiváciu vedia udržať. Keď vidia už výsledky konkrétne? Presne tak, výsledkami. Teraz ma presne napadol pán, ktorého som mala včera a riešili sme tam jeho motiváciu a presne sme si tam povedali, že áno, keď uvidíte výsledky, tak potom vás to bude ešte viac motivovať, lebo tí ľudia veľakrát oni prídu s tým, že áno, my chceme teraz niečo robiť a chceli by sme začať teraz, ja neviem, behať hneď, ale ono to tak jednoducho nefunguje, lebo proste pokiaľ to telo na to nemajú pripravené, tak nemôžu ísť teraz hneď zabehnúť maratón. Oni by síce strašne chceli, ale potom nezvládli by to pravdepodobne. Čiže naozaj v podstate, keď vidia nejaký výsledok už, hej, že keď ma bolí chrbát, keď ma prestane boli, alebo keď ma bolí ten chrbát menej v práci, keď zvládnu viac. Hej, že keď je čašníčka, ktorá proste nosí ťažké pláto a teraz ju bolo chrbát, bolo ju rameno, teraz zrovna prípad tento týždeň a naozaj po niekoľkých terapiách a hlavne jej snahe toho, že vlastne cvičila a pracovala na seba, tak to rameno už neboli. Hej, ten chrbát boli oveľa menej, že už sa tam v podstate dostávame do štádia toho, že je skoro úplne v poriadku. Čiže to sú presne také tie výsledky v tom bežnom živote, že nemusí to byť len o ako keby dosahovaní tých výkonov, že to by bol nejaký výsledok, ale v tom upravení toho bežného života a tej pomoci. Lebo keď mám 28-30 rokov a všetko ma už bolí, tak čo bude za 10-15 rokov samozrejme, že? Áno. A takýchto ľudí už sa dnes naozaj hromadí, lebo síce možno, že tá najčastejšia skupina je od tých 30 rokov, ale samozrejme sú tu aj mladší, ktorí chodievajú proste 20-tníci, ktorí povedia, že už ma boli krk, už ma boli chrbát, už ma boli koleno. Prečo? Máš 20 rokov. Hej, čiže naozaj ako tá škola sa veľmi posúva dole. No ale hovorí sa, že nikdy nešportovalo toľko ľudí ako teraz, že beh je najpopulárnejší šport podľa stravy, že badáš to, že teraz si síce hovorila, že tí ľudia majú problémy, ale že badáš, že sa to možno aj zlepšuje, tá taká fyzická kondícia tých ľudí? Čiastočne asi áno, a potom záleží podľa mňa aj kde možno, že viac alebo intenzívnejšie práve aj v tých mestách. Ale presne ako hovoríš aj ten beh, ja behávam s jednou bežeckou skupinou a naozaj vidím, že keď máme ten tréning, tak tých bežcov tam je mnoho, čiže naozaj ten záujem o ten beh je veľký, ale potom je samozrejme otázne to, že ako tí ľudia behajú, pretože aj tá technika je veľmi podstatná, že ľudia veľakrát zanedbávajú, či už je to samotná rozcvička alebo v podstate ako keby dbanie na tú techniku, pretože máme tu samozrejme tých manažerov, ktorí si obujú tie tenisky v kancelárii a idú si rovno zabehať a neriešia, že čo. A potom zase prídu do kancelárie naspäť
Vyzujú sa a zase sedia a pracujú proste. Takže keď som v tom strese, napätí celý deň a vlastne jediné, čo spravím, je to, že obujem tenisky, idem behať a znova sa zase vrátim do tej práce, tak preto telo to tiež nie je úplne ideálne a toto nie je ten správny druh ako keby toho behu, že len kvôli tomu, aby si odškrkli, že som si dneska zabehal. Poznám takých. Dobre, hovoril si teda, alebo že rada pracuješ možno s takými ťažšími prípadmi. Je nejaký taký konkrétny prípad, ktorý ti utkvel v pamäti, že nemusí to byť onko, že si niekoho postavila na nohy? Tento rok som mala veľmi dobrý prípad, alebo teda pekný príklad pacientky, ktorá mala posunutú platničku. S tým, že to bola práve pacientka, ktorá bola predtým, tuším, že 4 alebo 6 týždňov PN, naozaj nepracovala, bola to živnostníčka, čiže ten príjem tam za tú dobu nebol žiadny. A jedného dňa vlastne mi zavolala, že potrebovala teda prísť na vyšetrenie s tým, že má takýto problém a už nevie, čo s tým ďalej. A ona prišla taxíkom, lebo vlastne nevedela ani poriadne chodiť, naozaj vystreľovalo aj tam do nohy. Mala to veľmi bolestivé. A to bolo, preto hovorím, že pekný príklad, lebo tam nám to trvalo presne mesiac. My sme spolu absolvovali, teraz si presne nepamätám, ale tuším, že možno, že 5 terapií, možno 6, už neviem presne. A naozaj ona po tom mesiaci proste už dokázala odšoférovať, dokázala chodiť, ale ona naozaj na sebe pracovala, že to bola pani, ktorá si povedala, že áno, ja to chcem zmeniť, vidím, že to má zmysel a budem na sebe makať. Čiže ona po tých x týždňov PN-ky proste za mesiac sa dala úplne do úžasného stavu. A nehovorím, že je to teraz príklad toho, že každý takto dopadne, ona mala naozaj veľkú motiváciu. Ale teda je to taký pekný príklad toho, že dá sa to aj takto. Super. Blížime sa ku koncu, takže ak nás teraz počúva alebo pozerá nejaký onkologický pacient a chcel by teda začať, ty si spomínala už teda tú chôdzu, ale že ako teda začať? Ako sa motivovať a čo mať k dispozícii? K dispozícii nepotrebuje mať nič. Naozaj v podstate len možno, že tú motiváciu toho, že chcem pre seba niečo spraviť, chcem si zlepšiť to zdravie, takže nech sa postaví a nech sa proste ide prejsť, alebo nech zoberie manželku, priateľku, alebo teda, ak je to aj žena, tak manžela. A nech proste spolu spravia možno, že nejakú spoločnú aktivitu, nech môžu sa motivovať aj v rámci tej rodiny. Tiež je to veľmi dobré, že v podstate, keď tam majú toho svojho onkopacienta, tak nech ho proste zoberú a nech sa s ním idú prejsť, alebo nech mu vymyslia nejakú aktivitu, že ideme si možno, že ja neviem, hádzať loptu, alebo spravíme niečo veľmi jednoduché, že nech tam je možno, že aj ten záujem tej rodiny. Lebo samozrejme veľmi záleží, že aké tam máme tie štádia, lebo to je tiež rôzne, že ako ten človek na to je, ale na tom je. Ale teda určite tá chôdza, alebo má stoličku doma, môže robiť len to, že sa začne stavať pomaly zo stoličky. Už len tento pohyb dokáže byť pre ľudí náročný. Že pokiaľ nemám žiadnu kondíciu, tak spravím zo pár postavení zo stoličky a už ten človek môže byť unavený. Čiže vstávanie zo stoličky, prechádzka, postupné zvyšovanie rýchlosti v rámci tej prechádzky, aby sa trošku jemne zadýchal. Čiže to sú také základné veci, ktoré dokáže naozaj spraviť hocikto a nezaberie to veľa času. Áno, môžem potvrdiť, ja som vďaka chôdzi tiež schudol 10 kg, takže určite. Dobre, skvelý rozhovor, naozaj sa veľmi teším, že sme mohli o takejto dôležitej téme hovoriť, lebo myslím si, že o tom sa až tak veľa nehovorí a možno by sa malo oveľa viacej. Takže milí diváci, určite to skúste, pohyb je dôležitý a nie len v prípade onkologických ochorení, ale ako prevencia akýkoľvek iných ochorení. A teda nemusíte začať veľa, nemusíte začať perfektne, stačí začať vedome a bezpečne. Nikola, ďakujem za príjemný rozhovor. Ja ďakujem. A vám želám pekný deň a ak sa vám toto video páčilo, prosím dajte nám like, odber, prípadne napíšte nejaký komentár. Majte sa pekne.